Viete, niekedy tie najväčšie a najdramatickejšie príbehy nenájdeme v hrubých knihách, ale sú ukryté na miestach, ktoré by sme možno na prvý pohľad úplne prehliadli. A presne na jeden takýto príbeh sa dnes pozrieme. Je to príbeh malej slovenskej dediny Dolnej Súče. Príbeh zapísaný do kopcov, kameňov a do osudov generácií, ktoré ju nazývali svojim domovom. A celý ten príbeh sa vlastne točí okolo jedného miesta. Okolo majestátneho kopca Krásin, ktorý sa týči nad dedinou. Ale toto nie je len tak hociaký kopec. Je to vlastne živý archív, taká kronika vytesaná do zeme a kameňa. Poďme teda spolu odhaliť tajomstvá, ktoré v sebe Krásin ukrýno už tisíce rokov. Dobre, poďme sa do toho ponoriť. Zabudnime na chvíľu na hrady, na kráľov a písomné listiny. Ideme oveľa hlbšie do minulosti. Pretože tento kopec spúzoval životom dávno predtým. Tu sa to všetko začalo. No a táto časová os je naozaj fascinujúca. Bavíme sa tu o tisíckach rokov. Už 3500 rokov dozadu si tu ľudia z tzv. Lužickej kultúry založili osadu. A neskôr, v dobe bronzovej, už archeológovia potvrdili, že toto nebola len nejaká osada, ale dôležité opevnené hradisko. Ľudia už vtedy vedeli, že toto miesto je špeciálne, že má strategický význam. Takže tá prvá písomná zmienka z roku 1208 je vlastne len takou malou bodkou za neskutočne dlhou, nepísanou históriou. A viete, čo je na tej prvej zmienke super zaujímavé? Popisuje toto územie ako pusto osídlenú zem. To ale neznamená, že tu nikto nežil, práve naopak. Skôr to naznačuje, že to bola taká riedko obývaná hraničná oblasť. Také miesto, kde sa divočina stretávala s civilizáciou a kde sa začínala písať úplne nová kapitola. A táto nová kapitola tá bola napísaná kameňom. Pretože práve táto poloha, táto strategická výhoda Krásina bola predurčená na niečo oveľa väčšie. Z právekého hradiska sa stáva stredoveký hrad, ktorý na celé stáročia definoval celý tento región. Takže, aby sme si to ujasnili, toto nebol len tak nejaký hradok miestneho pána. Toto bol kráľovský projekt. Jeho hlavná úloha? Strážiť hranicu kráľovstva a chrániť dôležitú obchodnú cestu. Bol to doslova zámok na dverách kráľovstva a kto ovládal Súču, ten kontroloval obchod a prístup na Moravu a späť. A ak by niekto pochyboval o tom, aký bol ten hrad dôležitý, stačí sa pozrieť na zoznam jeho majiteľov. Pozrite sa na tie mená. Hrad neustále menil majiteľov, ale vždy zostával v rukách tých absolútne najmocnejších ľudí v kráľovstve. Králi, kráľovné, najväčší magnáti Uhorska. Všetci ho chceli. Súča bola skrátka príliš dôležitá na to, aby ju vlastnil len tak hocikto. Dobre, takže mali sme tu kráľov, mocných pánov, ale teraz prichádza